Ja vás opäť pozdravujem, milí moji, a dovolte, aby sme opäť sa prihovorili k udalostiam tohto víkendu, týchto dní. Musím povedať, že opäť mi nedalo, aby som sa nevyjadril k veľmi takým zaujímavým veciam, ktoré od tohto víkendu naozaj rezonovali v spoločnosti. Jednu som už riešil, to bolo v podstate účasť Grexu na SMP. Myslím si, že tie komentáre a tie vyjadrenia dostatočne na všetkom odpovedali, o čom vlastne svedčí názor ľudí na to, čo si o ňom myslia, z jeho vodopádu nezmyslov z úst, ktoré trepala, ako sa prezentoval na tomto SMP. No ale my poďme k podstate, vráťme sa 2 dní dozadu a 2 dní dozadu vlastne bolo spomínané SMP. A musím povedať, že mňa najviac zaskočilo to, ako na SMP v Banskej Bystrici 76. výročí oslav sa zúčastnila vlastne celá škála vlastne ministrova vlády. Prichádzali postupne v limuzínach a vlastne ukázalo sa, že tí ľudia ich všetkých vypískali. A toto je, milí priatelia, odpoveď na to, čo si ľudia myslia o tejto vláde, o súčasnom vedení. Pretože ako prvá, ak sa nemýlim, prišla Remišová, Korčok, následne prichádzal Kolár, Matovič, Čaputová, Kiska, Gašparovič a proste ďalší proste veteráni. A treba povedať, že to, čo som sledoval priamy prenos, tak vám poviem, ja naozaj som bol v nemom úžase, ako vlastne túto vládu vypískali. Vypískali ju natoľko, že vlastne jasne ukázali zrkadlo vysvedčenie za pár mesiacov, čo si ľudia myslia o tejto vláde. Je drzosťou, že takíto ľudia prídu sa protežovať a prídu sa prezentovať a otvárať si huby na takéto podujatie, kde vôbec by vlastne nemali čo robiť. Ak teda zoberiem do úvahy situáciu a zmysel tohto podujatia alebo tohto oslav, tak dajme tomu, že minister obrany, aj keď nemusím Naďa, naozaj nemusím ho, pretože mám svoj názor na ňoho, ale dajme tomu, že ten keby tam bol, tak to by v podstate nejakým spôsobom by som v celku prijal, že tento Naď tam akože teda mohol byť. Ano. To znamená, že minister obrany, ktorý zodpovedá za tento rezort, za prehliadku strojov, ktoré lietali im nad hlavami, ale tam by to skončilo. Ale prišli sa pretrčať ľudia, ktorí vypískali Čaputová. Čaputová, milí moji, si mýli funkciu, normálne si pomýlila funkciu, pretože ona ukazuje šaty, ona ukazuje, kde chodí s milencom, kde chodí s priateľom, kde chodí neviem s kým, proste toto verejnosť nezaujíma. Samý titulok, samý článok, ktorý čítate na internete, ako je oblečená zas, ako sa fotí, ako vyzerá, ako jej proste zadnica narastla, ako proste priberá, ako jednoducho sa v tom úrade doslova zakysla, ako také cesto na lievance. Tak si predstavte, že toto ale verejnosť nezaujíma, verejnosť chce reálne postoje, prečo sa nepostaví chvíli, keď to má za veci a za ľudí, za ktorých má, ale zostáva to iba do roviny viac menej roviny modnej prehliadky a modnej policie. A toto jednoducho si myslím, že nie je celkom správne a zodpovedné. Potom máme samozrejme takúto prezidentku. A toto si ľudia o nej myslia. Ľudia si o nej myslia to, že ju vypískajú. Tak to je dôvod a to je výsledok vlastne celej vlády, ktorá nám tu vládne. Potom prišiel Matovič. No to, čo spravili Matovičovi, ja sa čudujem, že ho tam niekto v podstate naozaj neoplul a mala čo robiť ochranka, aby to tam krotila. To ti isté na Kolára a na ďalších. Takže títo ľudia boli vypískaní a vlastne tejto sobote predchádzal piatok. A musím vám povedať, že piatok predchádzal to, keď Matovič na svoj status zavesil, že najväčším hrdinom súčasnej doby považuje Milana Kňažka. Milí priatelia, tak to som skoro zhltol naozaj tento telefón, na ktorý nahrávam toto video, pretože keď som počul, že najväčší hrdina tejto doby a týchto dní a týchto mesiacov a 68. a neviem akých rokov proste, čo tu splietali, je Milan Kňažko, ktorý slavil 75. narodeniny, takže tomuto pamätníkovi a tomuto veteránovi blahoželáme dodatočne, ale musím povedať, že Kňažko je predsa prototypom a symbolom toho, čo vlastne zvrhol systém, zvrhol najlepší systém s Budajom, s Havlom a so všetkými zvrhli systém, ktorý vlastne dnes ľudia zistiu spätne, že bol dobrý systém a bol to systém socializmu. Do 89. roku boli školy, boli vzdelávanie, bola práca, boli istoty, bol zlatý socializmus, o ktorom ľudia hovoria a toto sa dialo a musím vám povedať, že nakoniec oni idú zvrhnúť tento systém, aj sa im to v podstate podarilo, to VPN-ko na námestí Slobody, no a takýto človek má byť
vlastne, ktorý doviedol kapitalizmus a zotročovanie ľudí a pracujúcej triedy doviedol na mizinu, tak vlastne rastú nám tu bohači, chudoba pada, tak za toto máme nazvať hrdinu národa, hrdinu doby Matovičom kňažka. Tak pardon, je mi nazvracanie z toho, ak takéto niečo poviete, pretože to, čo písali ľudia a to, čo sa vyjadrili, opäť zase nastavili zrkadlo, že kňažko, kde by mal byť, ako by mal byť, koho by mal nasledovať a kde by mal v podstate naozaj venovať sa možno vnúčatám a byť niekde zalezený a už nevychádzať zo žiadnej nory nikde, lebo naozaj Slovensko ho odmietlo. Toto prichádza z úst premiéra, ktorý dojde na SNP, vysmejú ho tam, oplujú ho tam, neviem, ochranka musí zasahovať a všetci odchádzajú v limuzínach, v rúškach, aby ich ľudia nevideli, lebo vlastne zistili, že sú tam nadbytoční. Na to prichádza Grexa, na ktorého sa čudujem, že nepadol tam ten stage, ktorý v podstate keď zjapal, tak to tam celé malo zalahnuť. A toto sú, milí priatelia, hrdinovia doby, kladiem si otázku, kam Slovensko ešte takto hlboko zajde a hlboko klesne, že toto považuje a niektorí ľudia, že žerú tieto statusy nášho Dementoviča na internete a ešte mu tlieskajú, že vlastne on je empatický a že on je emočný a neviem čo a proste takto tí jeho ryťolesci mu tam proste trčia zo zadnice. Takže dobre, v poriadku, je to jeho rozhodnutie, sú to jeho voliči, akceptujem to, rešpektujem to, ale ja hovorím jedno, bol to výsmech. Tieto 76. výročie osláv SNP boli výsmechom tým ľuďom, ktorí si zaslúžili pokojný, dôstojný a mierny, by som povedal, úctivý, pietný akt. Toto sa neuskutočnilo, tam sa to zvrhlo v podstate do satanistickej sekty, ktorá prišla, hovorím, keď som videl Kolára, keď som videl Kisku, Gašparoviča, Matoviča, Čaputovu, všetkých, keď vedľa seba boli a ty im hovoríš, že dajte si ruku na srdce a či ešte žijeme. No veď toto robia sekty, ktoré vyzývajú v podstate Ducha Svätého, tak ako táto vláda, ktorá je osvietená, do nich vstupuje nie že Duch Svätý a Ježiš, ale do nich vstupuje Satan a diabol a je to riadená sekta. Takže, milí moji, urobte si aj výobraz o tom, že čo sú vlastne symboly SNP, no a potom nech táto vláda nás tu ide poučať. No a pokračovanie tohto videa o tom, že bolo hneď v sobotu na to a v sobotu na to predstavenie Slovenka roka, tak to vám poviem v ďalšom videu, pretože ja som šokovaný z toho, že vôbec Slovenka roka, prestížná anketa, že takto naozaj opäť by som povedal nejakým spôsobom tú podstatu nevystihla, pretože Slovenka je niekto úplne iný podľa mňa a o tom, kto pre mňa je Slovenkou, to vám poviem v najbližšom videu. Takže zostávajte na mojom kanáli, dozviete sa naozaj veľmi zaujímavé veci. Majte sa pekne.